Liptovský Mikuláš v týchto chvíľach zahájil 160. výročie osláv žiadosti slovenského národa. Osláv sa zúčastnil predseda vlády Slovenskej republiky a ďalší predstavitelia politického a spoločenského života krajiny. Pri 160. výročí my by sme si mali tiež uvedomiť, že aj keď v rukavičkách a pod plaštikom demokracie tá maďarizácia na južnom Slovensku veľmi tvrdo pokračuje. A bohužiaľ, to národné povedomie je v médiách nabúravané rôznymi zosmiešňovacími akciami a doslovne do písmena pľúvaním na tú podstatu, slovenskú podstatu. Slovenské požiadavky zhrnuli do 14 bodov, rozdelili do 4 hlavných skupín a verejne vyhlásili na druhý deň 11. mája na zhromaždení v kúpeľoch Ondrašova, dnes súčasť Liptovského Mikuláša, ako žiadosti slovenského národa. Ja si myslím, že mládež je, tak ako každá iná generácia, pripravená aj na vlastenecké cítenie, len možno v médiách a na verejnosti nie je, alebo doteraz nebola taká podpora. Ale ja verím, že podobne ako tieto akcie, účasť najvyšších predstaviteľov vlády, parlamentu, ale aj generality Slovenskej národnej strany pomôžu obrátiť na lepšie aj túto vlastnosť národa, ktorý príliš rýchlo zabúda. Som rád, že okrem obyvateľov Liptovského Mikuláša, blízkeho okolia, som tu videl aj veľa autoznačiek z celého Slovenska. To znamená, že v skutku to boli aj celoslovenské oslavy. Z Liptovského Mikuláša pre regionálne televízie Martin Jakubec.